Vítajte pri sledovaní ďalšej časti relácie venovanej Košiciam, Európskemu hlavnému mestu kultúry 2013. V jednom z najvýznamnejších centier turistického ruchu v Poľsku, v starobylom Krakove, s takmer 800 000 obyvateľmi a viac ako 6 000 historickými pamiatkami sa uskutočnil tzv. Slovenský deň. A v rámci neho aj zaujímavá prezentácia Košíc. Zástupcovia Košíc pozvali do nášho mesta širokú verejnosť prostredníctvom stretnutí s poľskými novinármi a zástupcami tamojších cestovných kancelárií. Ťahákmi košickej expozície boli predovšetkým blížiace sa veľké športové i kultúrno-spoločenské podujatia. Chceme ponúkať na poľskom trhu produkt, že do Košíc za vínom. A tým vlastne urobiť takú ideálnu kombináciu s Európskym hlavným mestom kultúry pre budúci rok. Ďalší produkt, okrem teda vína a vínnych slávností, bude víkend maratónsky, čiže víkend, kedy sa spája kultúra a šport v Košiciach. Ľudia z Poľska majú jedinečnú možnosť sa stretnúť s konceptom Nude Blanche alebo Biela noc. Sme jediní vo východnej Európe, ktorí vlastníme certifikát na tento formát festivalu. Košice budú postupne okrem Krakova prezentované aj v ďalších poľských regiónoch i mestách. Budú to mesta Wrocław, Gdaňsk, Rzeszów ako partnerské mesto Košic a samozrejme Varšavu, kde sídli naša agentúra. Košičania mohli počas tejto krakovskej prezentácie čerpať aj zo skúseností miestnej samosprávy, pretože práve Krakov sa prezentoval ako Európske hlavné mesto kultúry v roku 2000. Titul Európske hlavné mesto kultúry je v Európe už silná značka. Možno u nás si to ľudia tak neuvedomujú, ale je to silná značka, ktorá na seba viaže obrovský záujem médií a my to cítime zo zahraničia, že hlavne zahraničné médiá vedia, o čom je ten projekt, vedia, že ten projekt môže pomôcť nielen mestu, ale celému regiónu a štátu. Tri košické parky čoskoro dostanú novú tvár. Vynovené zelené plochy by sa mali stať centrom kultúry a zábavy, určenej pre všetky vekové kategórie. Takto by mali po dokončení vyzerať mestské parky na Komenského, Mojzesovej ulici a Pristanici, do ktorých chce mesto v roku 2013 prilákať oveľa viac ľudí. Ide o historicky najvyššiu investíciu na Slovensku do revitalizácie zelene. A je to takmer 10 miliónov eur. V parkoch pribudnú lavičky, fontány a rekonštrukcia čaká aj chodníky či osvetlenie. Novo vytvorený priestor sa stane domovom množstva kultúrnych podujatí. Rôzne tvorivé dielne, promenadné koncerty, edukatívne aktivity a podobne. Pre najmenších detské ihriská, pre starších miesta na spoločné stretnutia, ktoré budú môcť kombinovať s prehliadkou umeleckých diel. Veľmi rade by sme začali nový program umiestňovania svoch v rámci verejného priestoru v mestských parkoch. To všetko už od januára 2013, kedy sa Košice stanú Európskym hlavným mestom kultúry. Jedným z investičných zámerov EHMK 2013 je aj projekt revitalizácie Košického hradu a sprístupnenia archeologického náleziska na jeho území. Terénny výskum doteraz ukázal, že ide o jeden z najväčších hradov bývalého Uhorska. Keďže sa o ňom nezachovali žiadne písomnosti, je veľkou neznámou aj pre samotných archeológov. Tí postupne odkrývajú jeho minulosť. Vieme, ako bol ten hrad stavaný, akými technikami, ako vyzerali tie múry, kadiaľ prebiehali, lebo mnohé sme to teraz nevideli. Archeológovia tiež zistili, že na skúmanom území bolo husté osídlenie z doby bronzovej. Bádanie však pokračuje aj v ďalšej oblasti. Či ten hrad naozaj bol postavený, alebo ostal nedostávaný v nejakej fáze, zatiaľ momentálne to vyzerá tak, že asi predsa len bol postavený. V lokalite už pracujú aj stavbári. Projekt revitalizácie hradu za takmer 1,4 milióna eur má totiž Košiciam dať ďalšiu rekreačnú zónu s množstvom kultúrnych a spoločenských aktivít. Okrem malého amfiteátra tu pribudne do konca roka aj panoramatický chodník s výhliadkou na mesto. Z dnešného vydania je to všetko. Prihlásime sa vám opäť o týždeň. Okrem iného vám približíme atmosféru gala koncertu 2 v 1. Dovidenia.